Čaute, tu je Izo a som tu, aby som vám predstavil novú radu gitarových efektov od značky Nux, ktoré práve dorazili na trh. Znejú celkom zaujímavo, majú celkom zaujímavú cenu, si myslím, takže by bolo možno chybou, keby sme sa na ne nepozreli. Postupne si prejdeme všetky a začneme jedným, ktorý sa volá Phaser Core. Je to klasický phaser, iba že má v strede túto páčku, ktorou prepínate medzi 4-stupňovým a 8-stupňovým phaserom, ktorý rozširuje trochu možnosti klasického phaseru. Plus teda, ako poznáme phasery, tie najznámejšie, ako napríklad od Dunlopu, alebo ja neviem, od Electro Harmonix, tak tu je trošku viac ovládacích prvkov, takže sa najprv poďme pozrieť na to, čo ktorý z nich robí. Takže prvý je rate, ktorým nastavujete rýchlosť oscilácie toho samotného phaseru, samotného efektu. Od pomalej cez strednú až po takúto rýchlu. Naozaj ten efekt sa dá vyhnať do celkom dosť veľkých extrémov, takže sa s ním dá naozaj vyhrať aj čo sa týka nejakej experimentálnej hudby. Potom je tu gombík, teda potenciometer depth, ktorým ovládate hĺbku spodných frekvencií toho efektu. Čiže poďme sa pozrieť, keď ho dám naplno, že čo to spraví. A potom tento potenciometer feedback, ktorý naopak zdvíha tie vysoké frekvencie. Čo je výhodou, tak je tu tento potenciometer mix, ktorý vlastne domixováva čistý signál ku efektovému, čiže čistý. Takto je efekt vlastne úplne vypnutý. No a potom úplne efektovaný. Okrem 4-stupňového phaseru tu nájdete aj 8-stupňový phaser, ktorý je vlastne taký ako keby výraznejší vo svojich otočkách. Začneme s takým pomalým, subtilnejším, ale na tom istom nastavení, ako sme začali v tom prvom, uvidíte, že to je rozdiel. Trochu domixujeme. Zrýchlime a trošku pridáme na vysokých frekvenciách, ktoré tu naozaj sú veľmi citlivé. S pomocou tohto ovládača mix sa dajú ovládať aj tieto extrémnejšie formy toho phaseru tým, že ho nedomixujeme až tak do hotového signálu. Čím vzniká takýto príjemný bublavý tón. No a okrem toho, tento efekt, ako aj všetky od značky Nux, ponúka možnosť uložiť si jedno nastavenie, a to tým, že necháte túto páčku ako keby v strede, čím ste si vlastne saveli posledné nastavenie, ktoré ste si tam nechali. Ten efekt má stereo vstup, stereo výstup, takže je, myslím, že veľmi vhodný aj pre klávesákov. Čo by som viac k tomu? Asi nič, choďte do obchodu a kúpte si ho, je naozaj dobrý.